Dobrý deň prajem opäť, tentokrát z iného prostredia. V Rabce zase čvirikali, že istý pán poslanec sa na svojom toxickom Facebook profile dotazuje smerom k mojej osobe nejakých otázok. Tak je slušné odpovedať. Tak, dobrý deň, súdruh Hlina. Ja si dovolím teda odpovedať na vaše úžasné otázky. A ideme na to. Kto vám dal právo meniť našu hymnu? No, dostal som poverenie od Ministerstva kultúry a Ministerstva vnútra. To je ako de jure. Otázka právo v tomto prípade je úplne zle položená, lebo v tom prípade ja sa pýtam, kto vám dal právo sa k tejto téme vôbec vyjadrovať. Súdruh Hlina. Meniť, ešte raz a pomaly, nič nemeníme, vylepšujeme. A dosť zásadne vylepšujeme. Našu hymnu. Odkiaľ beriete tú drzosť, no, ja nepoznám drzejšieho Nímanda, jak ste vy. Minimálne teda v parlamente. To Mátovič je ťažká liga oproti vám. Čiže keď drzosť, tak na to ste vy expert, ja nie som drzý. Ani som to zo žiadnej drzosti nerobil. A meniť našu hymnu, prečo máme mať... Prosím vás, Mr. Hlina, a vy koho zastupujete? Za koho vy hovoríte? Koľko ste vy mali tých krúžkov vo voľbách? 17 000? Pán Hlina, 17 000? Srandujete? Tých ľudí, ktorí pri pohľade na vás sa im obraca žalúdok a keď otvoríte ústa, tak si idú otrieskať hlavu o stenu, čo ste nepočúvateľní a nepozerateľní. Je možno 1,5 až 2 milióny v tomto štáte. Pán Hlina, vy ste absolútne jeden z najneakceptovanejších figúr, ktoré v tomto politickom defilé vôbec sú. Vy koho zastupujete? Akú našu hymnu? Koho vašu? Však to je aj, ona je aj moja. Ona je aj kohokoľvek iného. Tak vašich 17 000 voličov, z ktorých časť je asi rovnakých pajácov, jak ste vy, a druhá časť sú, ja neviem, čo sú to za ľudia, ktorí vám boli schopní vôbec dať nejaký hlas. Je to až absurdné, ale tak sme zvyknutí na rôzne absurdity, ale prosím vás, naozaj zastupujete 17 000 ľudí, to je strašne málo, viete. To je žalostné. Takže zamyslite sa, že či budete hovoriť za nejakú skupinu, alebo či budete hovoriť za seba. Lebo bolo by lepšie hovoriť za seba. Prečo máme mať hymnu od niekoho, kto nás tu ohúruje? Ohúruje? Viete, kedy vás ohúrim? Súdruh Hlina, keď ju budete počuť. Zatiaľ každý, kto ju počul, bol ohúrený. Pri všetkej skromnosti. Je to bomba. Objektívne je to bomba. Takže neohurujem, že vakcínu si on nedá a to si prešiel heroínom, ako potreboval zdôrazniť. Ja som nič nepotreboval zdôrazniť a vysvetlím vám, prečo si myslím, že z môjho pohľadu je vakcína väčší problém ako heroín. Lebo ja som tým heroínom prešiel. A som jeden z toho malého percenta tých, ktorí mali šťastie, podporu z rodiny a pevnú vôľu na to, aby sa z toho dokázali vyhrabať von. Pred 26 rokmi. Som abstinent, dokonca nepijem ani alkohol. Predstavte si, súdruh Hlina. Ten rozdiel spočíva v tom, že z toho heroínu sa za istých okolností, aj keď veľmi obťažne, dá dostať. Ale keď si švácnete mRNA vakcínu, 1, 2, 3, tak tie grafenové vlákna už z tela nedostanete. Takže toť taký malý rozdiel. Takže vakcína je horšia ako heroín? No pre mňa určite. Lebo ja som sa z toho heroínu dokázal dostať, ale vakcínu to by som neriskoval. To by som neriskoval.
To nikomu nevadí, že pri hymne sa spomína heroín. No jediný, kto to spomína, zatiaľ ste vy. Lebo keď vám to nevyšlo s tými tantiemami, tak hľadáte akúkoľvek možnosť, ako si zase do toho rýpnuť. Ste absolútne pateticky trápny a tupý, pán Hlina. Vy máte binárne myslenie, pekseso. Ja nemám problém so žiadnou témou. A keď na to príde, tak si myslím, že aj téma heroín je téma, o ktorej by bolo dobre sa rozprávať, lebo viete, kto je za to zodpovedný za tie 90. roky. Vtedajšia vláda, vtedajšie ministerstvo vnútra, vtedajšia tajná služba, vtedajšia polícia a všetci tí, ktorí sa pozerali a otáčali hlavy bokom na to, ako nám 15-ročným debilkom, deťom, tam ukrajinskí, čečenskí a srbskí vojaci bývali, na tých nožoch sypali ten heroín. Takže tí sú za to zodpovední. Takže môžeme sa kľudne o tom rozprávať. Ale nemusíme pri hymne, to je pravda. Tak prosím vás, nespájajte hrušky s jablkami. All right, Mr. Hlina. Takže ja by som vám dal jednu dobrú radu. Nakoniec, chodte si dať urobiť IQ test. Dozviete sa nejaké číslo a možno to číslo vám tak pomôže celkom sa tak zorientovať v celom kontexte a možno by bolo dobre sa občas pozrieť aj do zrkadla, pán Hlina. Lebo ja mám pocit, že vy sa tomu zrkadlu dosť vyhýbate. Adios.